Čaute party a vitajte pri ďalšom videu zo série Corteho tréningy. Predtým než začneme, tak by som sa chcel veľmi pekne poďakovať. Prekonali sme hranicu 50 odoberateľov. Ja viem, je to smiešné číslo, ale pre mňa to znamená veľa. Čiže veľmi pekne ďakujem a keď nemáš ešte odber, tak budem ti vďačný, ako dáš. Čiže ďakujem pekne a pokračujeme ďalej vo videu. Dneska začíname tretí týždeň silovej fázy, kde počítame váhy 90% z maximálky. To už vychádza dosť veľké číslo a dneska pôjdeme ťažký drep. No a tam tých 90% vychádza 155 kg. Povedal by som, že mám už z tej váhy trošku rešpekt, tak uvidíme, ako to dneska dopadne. A ako som spomínal v minulom videu, tak pôjdeme po novom 2 opakovania, 3 série. Čiže takýto bude koncept tento týždeň a teším sa, borci, jak to pôjde, lebo tá váha je fakt taká, že mám pred ňou rešpekt a zároveň sa na ňu teším, čiže sleduj, ako to dopadne ďalej. No partia, my pokračujeme v ďalšom videu, kde vyvraciame mýty a nepravdy vo fitness pre začiatočníkov a ľudí, ktorí začínajú cvičiť. Sme už na 5. časti. Dneska to bude hlavne smerované k ženám a podľa mňa to je jeden z najväčších strašiakov, keď nejaká baba chce začať makať a nevie o tom v podstate nič. A tá téma bude, že ja nechcem cvičiť s činkami a zdvíhať ťažké váhy, lebo budem vyzerať ako nejaký chlap. No babi, takto úprimne na začiatok. Za rast svalov je zodpovedný testosterón. A vy ženy ho máte v tele oveľa menej ako muži. Čiže keď predpokladám, že určite nejaká z vás, ktorá začína, nebude brať anabolické steroidy, čiže tým pádom neboj sa, nebudeš vyzerať ako chlap, ktorý cvičí roky. Určite nebudeš tak vyzerať. Práve že naopak, ak budeš využívať benefity a všetky veci okolo silového tréningu, zguľatí sa ti zadok. Dostaneš tie krásne krivky, spevníš si stehna, proste nabereš tú správnu svalovú hmotu, ale tak ako žena. Čiže budeš vyzerať tak, keď to budeš robiť správne, ako tie influencerky na Instagrame. Čiže ver mi, určite ak začínaš, nemôžeš nič lepšie spraviť, ako ísť makať silový tréning. Samozrejme pod nejakým dohľadom najlepšie, ale určite neboj sa ísť do toho a neboj sa ani váh. Fakt, budeš prekvapená, že čo z toho získaš, ver mi. Čiže neboj sa, chod tam tie drepy, mŕtve ťahy, hip thrusty, rumúnske mŕtve ťahy, výpady, môžeš kľudne aj bench. To všetko ti len prospeje a nenarastú ti svaly. Jak chlap, neboj sa, určite nie. Keď to začne, to mi poďakuje, že to bola najlepšia vec, ktorú si mohla spraviť, že si začala cvičiť silovo, ver mi. Čiže asi toľko, babi, k vám. No a my ideme na ten obávaný tréning tých ťažkých drepov. Tak borci, držte palce, lebo fakt ako tá váha 155 kg, 2x3 bude podľa mňa záhul, tak držte palce a vidíme sa na tréningu, borci. No a ja som ešte zabudol povedať k úvodu, že tie ostatné cviky dneska bench press a mŕtvy ťah pôjdem 64% z maximálky, čiže bude to mierne navýšenie 2% oproti minulému týždňu, ale pôjdem to 3x3. Čiže takto bude vyzerať tento týždeň, teším sa na to a my ideme na prvý cvik a obávaný drep, čiže borci, sledujte, jak to dopadne, ja som zvedavý. Prvá zahrevacia 50 kg.
Druhá zahrievacia 90 kg. Tretia zahrievacia 130 kg. No, prvá pracovná séria 155 kg. Máme po drepoch tých 155 kg bolo cítiť na chrbte, keď som s tým šiel dole, ale hore podľa mňa som išiel v pohode, by som povedal, že celkom rýchlo na to, ako som si to predstavoval, že to pôjde. Čiže aj na videu som to pozeral, mal som dobrý pocit z toho, čiže celkovo mám zo seba dobrý pocit a zhrnul by som to tak, že je tam kurva ešte rezerva a uvidím, kam to dotiahnem. Čiže teším sa z toho. No a ideme si poležať na bench press. 64% z maximálky je zaokrúhlených 90 kg, takže ideme na to, borci, let's go. Prvá zahrievacia séria 50 kg. Prvá pracovná séria 90 kg. No, povinnú jazdu máme za sebou, borci, oddychnutý na bench pressy a môžeme ísť na mŕtvy ťah. Tam 64% z maximálky vychádza 135 kg z deficitu 3x3, takže pohoda, už to dokončíme, no a hajde domov. Prvá zahrievacia 50 kg. Druhá zahrievacia 90 kg. Prvá pracovná séria 135 kg 3x3. Máme po mŕtvych ťahoch pohoda. Je to v pohode, išlo to dobre, no a mám malé prekvapenie pre vás. Viete čo, po 8 týždňoch idem trošku pretiahnuť ruky, čiže vám to natočím tú hitparádu. 8 týždňov. Let's go na to. To len také pretiahnutie.
Borci, máme po tréningu rúk. Keď sa to dá nazvať tréningom, asi nie. Šiel som iba 4 série na triceps, 4 série na biceps a finito. Po 8 týždňoch to budem zajtra cítiť, aké by som išiel 4 cviky na biceps, na triceps. Takže OK, ale super pocit, že tie ruky vôbec mám, som zistil teraz, že nejaký sval tam mám na tých rukách. Takže super, no teším sa. No, máme za sebou ďalší tréning. Borci, vidíme sa pri ďalšom tréningu a zatiaľ sa majte.